Žiaci na základnej škole odborárskej sa opäť po roku ocitli v koži učiteľov. Vyskúšali si, aké je to sedieť za katedrou a snažiť sa natlačiť nejaké vedomosti do hlav neposedných školákov z nižších ročníkov. Základná škola na Odborárskej ulici ani tento rok nezabudla na dve tradičné akcie, ktoré organizuje počas Dňa učiteľov. Prvá akcia je kaviareň pre učiteľov. Je to vlastne také poďakovanie učiteľom, nielen učiteľom, ale aj pani kuchárkám, aj upratovačkám, proste všetkým zamestnancom školy za odvádzanú prácu. Pri tejto príležitosti je všetkým pracovníkom školy podávaná káva či rôzne sladké pochuťky, no sú obdarovaní aj darčekmi. Celý deň je teda pre nich nie pracovný, ale skôr oddychový. Je to všetko práca žiackého parlamentu. Niečo som pobiekla doma aj ja. Takže je to zásluha všetkých detí, ktoré sú súčasťou žiackého parlamentu. Tak povediac, kľudový režim pre pedagógov trvá aj počas vyučovacích hodín. Namiesto nich si dnešný deň 9. zasadnú do lavíc za katedru viac menej a vyskúšajú si, aké to je byť učiteľom. Učíme na prvom stupni aj na druhom, aby učitelia mali voľnosť. Učíme ich slovenský jazyk a celkom im to ide. Riadíme sa pokynmi pani učiteľky, čo nám povedala. Žiaci v laviciach si vyučovanie pochvaľujú najmä pre voľnejší režim hodiny. Viacej, ale že nás neučia učitelia, sa neučíme tak viac. Páči sa mi táto hodina, keď nás učí starší žiaci. No, je to isto lepšie, ako keby nás mali učiť, ako keby učitelia normálni. Je to ťažšie, lebo nemajú taký rešpekt ako pred tými učiteľmi pred nami, ale zvládame to zatiaľ. Všetci deviatáci sa po náročnom dni za katedrou zhodujú v jednom. Po dnešku si tú robotu budem vážiť. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.